Moc děkuji všem předplatitelům na platformě Hero Hero. Díky vám můžu věnovat čas důkladné rešerši, svobodně tvořit a natáčet rozhovory, které vás doufám baví. To je strašný hit. Kokosové, všetko kokosové. Voňam strašne fresh. Tak som chodil. Ale dobre som vyzeral, ne? Drsne. Chcem prísť v aute, jak boss. Jaká metaforka. Tak si myslíš, že som postižený? Já si to myslím i tak. Fakt? Nedávej to nikam. Mluští z piervy, mluští z očí, do tvojich sa nedá vkročiť. Motýliky, zvláštny pocit si tajomná, jak rúško noci. Že sa ti nechce, nemáš čas, potom si pijem, srdce vylievaš, ako ma máš rada. I don't give a fuck. Takže chceš počuť, jak sa sprchujem, hej? No, jak se sprchuješ, to je taky zajímavý? Dobré. No, ten ručník. Od tých ručníkov. No, já myslela ten proces po sprchování, jestli je zajímavý nebo normální. To je normálne. Normální. Ale idem, že od hlavy dolu. A myš se jako tuhým mydlem, nebo ne? Kokosovým. Kokosovým? Kokosový sprchový gel. Ja milujem kokosový sprchový gel. Hej. Umiem sa, tvár, všetko s mydlom. Vyčistím sa. Tím kokosovým? Kokosové, všetko kokosové mám. Kokosový body scrub. Dám si scrub, voňam strašne fresh. Já jsem dostala od jednoho tvýho kolegy Scrub? kokosový. Ja som tiež dostal scrub. Kokosový. Brutálny. Taky od rapera? Nie, od holky. Kokosový scrub som dostal. A hej, vyčistím sa, vyskrabujem sa. Som ready a na TikToku som videl, že ľudia sa nevedia ani utrieť správne. A víš, že se nemáš skrabovat každý den? Ne? Ne, to je nezdravý pro pokožku. Tak som fakt asi nezdravý týpek. Ne, jakože bude ti vysíchat a na pokožce se tvoří jako věci, které tam jako mají být. A ja ich dám dolu. Voňky a ty je tím skrabem. Jako Ja chcem len voňať strašne. No povídej s tím Pokračujeme. ručníkem. Pokračujeme. Hej, na TikToku som videl, že nemala by si úplne mokrá výsť z vane. Že mala by si takto za seba dať dolu vodu. Najprv, hej? Lebo potom máš strašne mokrý ručník. Strašne mokrý, na seba naťahá tú vodu. Tak takto seba dám dolu vodu. A můžeš tak jako zaskákat. No jasné. Aj drep majú spraviť, alebo hoci čokoládu. A potom si stoupnem na koberček. Nenávidím vodu na kachličkách. Neznášam. Vstupím si na koberček. Tak je to nebezpečný, můžeš uklouznout. No jasne. A vieš, kde je najviac umrtí? V koupelně. Doma, v koupelne. Sa mi nestane. Zoberiem malý ručník, utriem si tvár, poriadne, hlavu dozadu, dám ručník preč. Zoberiem veľký ručník, ruky, telo, nohy. Už som suchý, lebo som si dal dolu vodu, vieš, vo vani. Fresh, strašne. Biele tričko si dám na seba. Mikinu na zips. Mám takú sivu. To si dám na seba. Džíny. Župánek nevnosíš? Nie. A idem vonku. Fresh, strašne fresh, voňam. A ten ručník, ten se vypere hned? Nie, on visí na radiátore a potom sa vypere. A ten jednou teda použiješ ten ručník jednorázový, máš na obličeje a na On tělo? nie je jednorázový, on je veľarázový a ja ho perem. No já chápu, ale jako myslím to tak, áno. jako, že ho fakt jako Áno. použiješ jednou jenom. Raz sa s ním utriem. Lebo ja Ho som... vypereš a ten, co používáš, ten velký na tělo? Tiež sa pere. Taky po jednom utření? No jasné. To pereš každý den nekam? No jasné. Ale tak počkaj, nie každý deň, neperem každý deň ručníky, lebo mám ručníkov, že 10. Tak napríklad použijem, že sa 4 dní osprchujem, vyperem a mám ešte 3. A tam to sa potom vyschnú, mám rotáciu, chápeš? No ale oni by neměli být vlhký, že? No práve. Však preto ich vyperem, že oni môžu byť vlhké, keď ja sa s nimi už potom neutriem. Ja sa strašne bojím, že sa mi urobia beďary, chápeš? No to ten obličej chápu, ten jakože pokud se ti dělají beďary. Keď som bol na strednej škole, tak môj najväčší problém bol vstať ráno a že mám beďar. To bol brutál. Ty jsi byl jednou na rozhovoru a měl si zalepený ten beďar? Já jsem si myslela, že tam máš Ale ja som jej podľa mňa povedal, že som sa porezal, som sa hanbil, ale bol to beďar. Klamal som. Já jsem si to Klamal som. Ale dobre som vyzeral, nie? Drsne. Takže tak sa umývam. Tak díky. Pohode.
Nech napíš potom do komentára, že jak sa umývajú a koľkokrát perú ručník a na koľko perú ručník. Proč nemáš vlasy? Lebo vyzerám jak debilek s nimi. Fakt? Veľmi zle podľa mňa vyzerám s vlasmi. Ja som mal strašne veľké vlasy niekedy. Obrovské. Som si geloval ofinu. Justin Bieber som bol. A potom som sa raz na seba pozeral do zrkadla, že ty bože, ja vyzerám strašne vlastne. Tak som sa ostrihal. A mít třeba krátký a obarvený na blond, něco takového? No, mne príde, že keď mám už iba také vlasy, tak mi to tak zagulaťuje tvár, vieš. Potom sa cítim strašne tlustej. Rozumím. Keď mám trošku vlasy. Ale keď nemám žiadne, tak sa cítim najlepšie. Preto to vlastne aj robím. Sa najlepšie cítim, keď nemám vlasy. Proč je mít pak? No jasně. Jaká je tvoje nejoblíbenější část těla? Ruce. Ruce. Mhm. A naopak Nohy. nohy. Prečo? Škaredé. Prečo? Neviem, nie sú škaredé nohy? Ne. Sú, nemám rád A nohy. proč ruce jo a nohy ne? Neviem. Jako ruce celý ruce Ne. nebo jenom? Takto. Takto. Jo. Aj so žetískom, ale. Bez žetísku nie moc. Ale takto. A tetování máš nějaký? A kde? Tady. Hvězdu? Z čísel? Z šestek? Prečo? Lebo. Má to nějaký význam? Jedno máš tetování? Mám viac. Tu mám psa Uka. a tu mám kostru. Lepku. Uka psa. Ukaž psa. Pozor na mikrofon. Tohle psa. Tohle psa. Kdyby lidi byli auta, To je moja otázka. jo? Kdyby lidi byli auta, tak jaký jsi auta? Mercedes V210 E55 AMG strieborný. Lorincer kolesa by som mal na sebe. A mal by som krémový, hnedý interiér. Pošleš mi fotku? To bude jednodušší to tam dát, aby to lidi nemuseli To by som googlit. bol. Alebo to by som bol, keby som bol sedan. Keby som bol SUVčko, tak by som bol... Ty by si byl sedan nebo SUVčko? Sedan by som bol. Sedan. Ale keby musím byť SUVčko, tak som BMW X5 E53 48 IS modrý, tiež s krémovým interiérom, hnedým. Ty máš už nějaký auto? Ne. A to je drahý auto? Kolik stojí to, co jsi vyjmenoval? To nie je nejako, že úplne drahé, ale žere tak 35 litrov a servis je veľmi drahý. Ten Mercedes je celkom v pohode, ale tiež žere veľa. No ide o to, že to už nie sú úplne auta, s ktorými môžeš chodiť každý deň, vieš. A mne sa strašne nepáčia nové auta, ja to nezvládam. Mi tam pípa, bliká, svietí, neviem to vypnúť, som z toho nervózny strašne. Mám auto vlastne jedno, také staré úplne, Fiat, taký žlutej. A tam nie je nič, není klima, tam nie je nič. A jezdíš tím? No, v lete. Jezdí to? Teraz som s tým už dlho nejazdil, ale mám to u babky v garáži. Jasně. A když budeš teda kupovat auto, budeš mít už zarobené peníze, tak koupíš tady to, co jsi řekl? No, potrebujem 2. Keby som chcel to, čo som povedal, tak by som potreboval 2. Takže nejaké nové so zárukou a jedno z tých, čo som povedal. On je môj manažer ináč, ty vieš? No pochopila jsem to Dobré. tak nějak z kontextu. Dobre. A platíš mu? No jasné. A dobrový? Má Rolexy. Ty máš Rolexky? Nemá, ale chcel by. Tak Breitlingy? Ale kúpim mu raz Rolexy. Máme dohodu. A výplata ti chodí jako prvního dne každého měsíce? Aj. Jedna chodí každé 3 a jedna chodí každý měsíc. Jo, 3 ze Spotify. Máš sa na pozerané strašne. Jak mám lepšie nohy? Takto? Takto? Alebo takto? Takhle ne, takhle jsem to viděla. Dobre? Dobre? Vypadá divně. Tak. Takhle, jo. Obě ne. Tak před měsícem ti vyšlo Epíčko projekt, to není asi Epíčko, že? Nebo Epečko. Ja neviem, čo to je. Každopádně se to jmenuje dvojbodka hvězdička. Dvojbodka hvězdička sa to jmenuje. Dvojbodka hvězdička. Je to jakože pusa? Pusinka. Proč
to vydávat jako EPčko? Proč to nevydávat jako třeba 3 singly? Zvlášť, každý měsíc single? Mi príde, že keď to vydám naraz, nejak zaobalené, tak to presne vystihne tú etapu, v ktorej som to robil. A má to nálepku. Protože já jsem koukala, že vlastně že nejvíc hraje ten track se s Porsche Boyem, Pussy Power, tak já to vnímám jako, že prostě tam je jenom jeden A že zjedol tie dva, hit. nie? No ale to sa deje. Že keď je jeden lepší, tak proste na tamtie sa trošku zabudne. Ale podľa mňa sú rovnako dobré. Ja ich rovnako rád hrám. Hral som ich vlastne prvýkrát v Nitre. Rovnakú energiu som mal zo všetkých. Ale možno len ja, že ľudia asi môžu nemať tú A energiu. ty to jak vnímáš? EPčko? No, jakože všichni ty tracky jsou stejně dobré, anebo... Tiež si myslím si, že to je dobré. A ja som vedel, že ten jeden prebije tie ostatné. Aj preto ten klip som rád, že nevyšiel hneď, lebo to by prebilo hneď tie ostatné. Jasné. Ale tak to sa stáva. To má väčšinou každý len. Pojďte zamávat na kameru, aby lidi viděli, jak vypadáš. Manažer A. Manažer A. A? Někdo ještě? A dobrý kámoš. Renár, v podstate. No. Si bol niekedy na kamere? Nie. Nebol si, nie? Si trošku stresovaný, vidím to, môj zlatý. Môžeš si satkať, Tak pokud to nebylo slyšet, tak říkal, že věděl, že ten track přebije všechny ostatní a proto je rád, že klip jste vydali později, o měsíc. A ty jsi věděl, že prostě tam je jedna pecka? Tak tušil som to, vieš. Ten beat je... To hlavne má, akože na tom beate má zasluhu Praje, aj na tom tracku v podstate, lebo robili sme... Ja som bol v Bratislave, zobral som si mikrofón, zvukovku a išiel som do Košíc pozrieť mámu s tátou. Tak sme sa stretávali a tie 3 tracky sme nahrali asi za týždeň. To vzniklo za týždeň. No a mali sme 3, ale Pussy Power tam nebolo. Mali sme 3 iné. A Praje bol taký, že mu prišlo, že tie 3, čo sme mali, sú veľmi zliaté. Že znejú ako jeden. A že chcel by urobiť jeden, ktorý bude mať nejaký výrazný prvok, ktorý sa odliší. No a tam je taký synťak, že vieš, čo to je za track? Justin Timberlake. Jasně. No. A odlíšil sa od tých dvoch. Akože, no však nebudem sa robiť, že som nevedel. Vedel som, že to proste hraje strašne dobre. Aj tam tie, ale aj ten. A mal som tušak. Nie taký, keď som nahral ty. Keď som nahral ty, tak to som bol namyslený. Taký týždeň. To je strašný hit. Tak som chodil po Košicách, po byte. To je strašný dobrý track. Ale teraz to tak nebolo. Vedel som, že je super, bol som s tým strašne spokojný, s tým celým, ale nevedel som, že to bude až takéto. Som nikdy nemal toľko prehratí, nikdy to nebolo také veľké, jak teraz. Ten track je vonku, 14 dní, 2 týždne, a mám milión, vieš. To je hrozně veľa. Jo, dřív to bylo pomalejší. A jak to vypadá na TikToku? Jakože... Včera som ležal na hoteli a som si pozeral tie TikToky a je ich tam že 1000 alebo tak. Hodně. Je 1000 na jednom zvuku, 500 na ďalšom Jako zvuku. víc než předtým? 300, Jako na jiných o mnoho víc. No to je... Nechcem povedať, že najúspešnejší, aby potom nebol najúspešnejší, lebo ja zrobím lepší. A lepší a lepší a lepší. Vždy spravím lepší track. Ale zatiaľ sa mu darí veľmi. Takže nepoznáš vždycky na 100%, že tohle bude banger a tohle ne. No, keď som vydal Môj typ ženy, tak som si myslel, že to bude najhorší môj track, jaký vyjde. Tým, že som tomu nespravil žiadne promo, nemal to žiadny klip, bolo to úplne iné ako to, čo bolo predtým. Len som cítil, že som to nahral, až by som to takýmto spôsobom chcel dať von. Že
keď si to nájde ľudí, ktorých si to má nájsť, ktorí sa s tým stotožnia, tak budem len rád. A vyšlo to. Tak, jak som si to vlastne predstavoval. Jaká je nejodvážnější věc, kterou jsi udělal? Som sa odsťahoval. Z Košic do Bratislavy? To som si povedal, že keď to zvládol môj deda a môj otco, tak to asi zvládnem aj ja. A kam se stěhoval děda a otec? Preč. Oni vyrastali na dedinách a sa presťahovali do mesta, vieš. Prišlo mi, že mi je to mesto malé. Nie, že malé, ale že sa tam cítim strašne taký stlačený, vieš. Že som tam nemal čo robiť a ma viac vyčerpávalo, jak nabíjal energiou nejakou. A Bratislava je v pohodě? Také väčšie Košice. No a teď jsi se vrátil z Berlína, nemáš pocit, že Bratislava je vesnice ve srovnání s Berlínem? Mám. Ale nie som ešte pripravený na také obrovské mesto. Že v Prahe by som asi ešte nebýval. A Bratislava mi je dobré na tej vesnici mojej. No a když jsi se přestěhoval do Bratislavy, co bylo pro tebe nejtěžší? Kupovať si prášky na pranie. A umývať riad. A co je riad? Riad? Nádobí. Takže praktické věci jsou nejtěžší. A už to umíš? Vysávam, všetko perem, čierne s čiernym, biele s bielým, barevný. Dospelák som strašný, varím. A co varíš? Špagety. Špagety carbonara. Vieš, aké dobre spraviť? Som si to vyskyloval. V čem jsou Slováci lepší než Češi? Nemusí to být jako, může to být hudba, ale nemusí. Že keď sa rozprávame s dievčaťom, tak to neznie až tak zle, keď sa Češi rozprávajú s dievčaťom, podľa mňa. Také, vieš, taká romantické slova po česky. Podľa mňa sme lepší romantici. To mi príde. A v čem jsou naopak Češi lepší než Slováci? V počtu streamu na trackoch. Ale tak ty máš dobrý streamy. No a ještě by mě zajímalo, tam na Pussy Power je jako Porsche Boy. Říkala jsem si, že člověk, když jakoby chápe, že to je banger, tak přece jako to chce mít jenom pro sebe. A ty máš jakoby... Ty se podělíš vlastně o ten úspěch jako s někým dalším. Nebo jak to vnímáš tohle? Proč tam vlastně je? Mohl si tam být sám a stejně by to byla pecka, nebo ne? Ja veľakrát robím hudbu s Prajem a nahrám napríklad refrén a slohu. Alebo slohu. Alebo slohu, refrén a slohu a mám celý track. Ale ja mám taký tušák v sebe, keď už veľmi veľa blábotám a už je to zbytočné. A vieš, že nahrám 4 refrén a že idem donahrať a ja hneď viem, že už to tam nemá byť. A to je hneď. A tu to bolo takto. Že som vedel, že ja som tam asi povedal všetko, čo tam má byť povedané, vieš. Povedal som tam ten hook, proste, že neseď v kúte a dal som tam ten refrén a som si povedal, že možno už ľudí nebude zaujímať, že už nič lepšie tam nepoviem. Som bol taký, že Mišo je strašne šikovný a mal tam byť samej. Ale veľmi sa mi nepáčilo, čo tam nahral. A povedal som mu to a normálne to vieš, že pochopil. Ale bál som sa, že keby si poviem, takže 7 rokov späť, že mi Samo nahrá slohu a ja mu poviem, že ju tam nechcem, to by som ti neveril. Ale bol som taký, že strašne mi záležalo na tom, aby som sa ja cítil, že som urobil, ako som uznal za vhodné. Tak som mu to povedal, vieš. Nechcel som ho tam mať len preto, aby som ho tam mal. Tak on dělá stejné věci, takže to asi chápe, že určitě s podobnou zkušenost má taky. Ale jako řekla jsem, že by to i bez jakoby Miška by byl jako banger, ale možná vlastně ne, protože on má strašnou energii jakoby v tom tracku a jako má skvělý vibe a možná... Tak všetko, čo zrobíme, je hit. Vy jste natočili docela jakoby sexy videoklip na ten track v studiu. Je neslušný? Nie. Dobre. Je sexy. Ja som chcel sexy, ale slušný. Že nie prasácký. Tak to vyšlo. Ale jako je to jako tvůj první takhle profi klip, ne? No prvý, za ktorý som zaplatil. Ty jsi platil?
No. A vždyť to má sponzora. A on to nezaplatil celé. Co? On to nezaplatil celé. A kolik to stálo? Celá ta produkce? Ako... 5000 euro? No, a neviem, kolik to je českých korun. 5000 euro je 125 000 korun. Akože to bolo, že so všetkými výdavkami, aj mojimi, vieš, cesta a takto sa tak rozlietalo. Ale A půlku zaplatil Jägermeister a půlku ty? to môžem povedať? Hej. Môžem to povedať, myslíš? Ja neviem. Tak když to nevadí tomu sponzorovi? No práve. Ja som si to nečítal, vieš, tie papiere. Ja si nečítam takéto veci. Ja len Dobre, tak kolik si dal cca ty z kapsičky? Kolem 2000 euro? Nie. 3 niečo. A ty nepiješ moc alkohol, ty jsi jako anti-alkohol, anti-cigarety. Nevadí ti, že máš sponzora alkoholického? Jako, je to pro tebe eticky v pořádku? No, poslednou dobou premýšľam nad tým, že pokiaľ mi niekto pomôže moju myšlienku zhmotniť, lebo ja na to, aby som zhmotnil, čo chcem spraviť, potrebujem peniaze. Ja keď mám nekonečno peniazy, tak som najlepší. Mám najlepšie klipy. To proste tak, ja to tak cítim. A keď mi s tým niekto pomôže, alebo keď mi s tým niekto chce pomôcť, tak nech mi dajú peniaze. A ja to spravím. Proste, keď mi niekto podá ruku, tak nebudem to akože na silu odmietať, vieš. Nepijem alkohol, áno, ale vieš, to je, keď maliar maluje a vieš, neviem, či úplne maliari sa uživia z malovania. Jak ktorý? Vieš, tak niekto by bol... Ego mi povedal, keď som bol v Piešťanoch, tak mi Ego kúpil zmrzlinu a rozprával mi, že niekedy v Prahe boli maliari a veľmi bohaté rodiny si ich ako keby zobrali pod svoje krídla a im ako keby platili život za to, že všetky obrazy budú vlastniť oni. Čo je podľa mňa fajn. Lebo niekto môže malovať, môže sa realizovať v podstate. To je to, čo chceš ako umelec, nie? Nemusíš proste nad ničím premýšľať, máš len tvoriť. Tvoriť vždy, keď chceš a máš chuť, máš tvoriť. A za proste malú daň. Vysvětli mi tu hlasovku v tom tracku. Protože ona tam říká, ta slečna... Mě to strašně štve, ta hlasovka, protože já nerozumím, jako, o čem se tam bavíte. Ona tam říká, že prostě něco a já nechápu, jako, jak to souvisí, jako, o co go. Počula si moje predošlé veci? Tam byly taky hlasovky. Tam bola hlasovka. No. To je rovnaký človek. To není o tom tracku Pussy Parole, to je o nějakým jiným tracku. No, ja som vydal track, kde bola jej hlasovka. Potom mi poslala ďalšiu hlasovku. Tu, čo je v Pussy Power. Tak je tam. No a můžeš mi to vysvětlit celý? Dobře, tak ona byla proti té hlasovce, která byla v tom prvom. V tom prvom. Ona byla proti. Tak ona tam rozpráva, že ju ľudia zastavujú na ulici a pýtajú sa jej. A je tam, že je to mega otravné. No. Tak som to tam dal. Na čo mi to poslala? A teď si od ní dostal jaký feedback od té slečny? Neviem, asi žiadnej. Máš ji zablokovanou? Tak ona mňa má určite. A ku mne sa nedostalo od nej nič. Jedine, že pošlem holuba s lístkom. Ja keď som to vydal, tak mi ľudia písali, že ty vole, že kto jej kedy vysvetlí, že nie je dobrý nápad poslať si mimo hlasovky. A teraz sa kopukrát stane, že mi dievčatá pošlo celé hlasovky. A pak říká, a nedávej to nikam. Presne s takým nejakým podtónom, lebo by boli radi v tracku nejakom. Ale to je na silu, vieš. Toto bolo strašne prirodzené, sa mi to na tom páči. Keby to chceš zrekreovať, tak to znie najhoršie. Jo. A co jsem pochopila, že to je jakoby, není nějaká no-name slečna, že to je nějaká jakože... No ja nechcem sa o tom. Influencerka nějaká? Jo? Ale a já se v tom nevyznám, v těch influencerkách. To tak jako chodí, ne? Že rapper vždycky chodí s influencerkou, ne? To je takový klišé už, ne? Podľa mňa to není tak. Ne? Každý rapper chce chodit s influencerkou, nebo ne? Ja nechcem chodiť s influencerkou.
A s kým chceš chodit? S doktorkou? S človekom, čo ma má rád. Takého, aký som. To jo, ale jsi prostě rapper, hlídáš si image a ta partnerka je součást image, ne? Ja by som toto oddelil podľa mňa. Že ja nie som taký, že by som niekomu... Ja som vždycky nemal rád v škole, keď sa niekto boskával na chodbe. A potom som nemal rád, keď sa niekto fotil so svojou frajerkou niekde. Som to nemal rád proste. Na čo mi to dáva pod nos? A ja som... Vždy dodnes som taký, že nerád niekomu vešam na nos môj súkromný život. Ja nedávam nikde videá mojej rodiny, mojich blízkych, mojich partnerov, nepartnerov. To proste nechcem robiť. Mi to príde ako iná časť. A nie close friends nemáš? Mám. To tam taky nedáš? Maminky, babičky? Auta tam dávam. Z bazošu. Toto kupujem a dám do close friends auto. Takže keď si pozerala moje close friends, tak si myslíš, že som postižený. Ja si to myslím i tak. Fakt? Ne, srandujem. Však ja viem. Kdy jsi naposledy plakal? Nebo u čeho si naposledy brečel? Jaká byla ta situace? Keď som chodil do školy ešte podľa mňa, na strednú, som plakal. Určite. To bolo také, že viackrát som plakal. Nechcel som tam chodiť, to nebolo pre mňa. Som to cítil, že tiež, že mi to viac uberá, jak dáva, ale že o mnoho viac mi to uberalo, jak mi to dávalo. A čím to? No to podľa mňa súvisí s tým, čo som ti povedal na začiatku, že keď ma niečo nebaví, tak hoci, jak veľmi sa snažím, tak proste sa neprinútim tomu venovať pozornosť, vieš. A škola bola hlavne to. A ešte keď ma niekto nutil tam byť, som nemohol odísť, keď som chcel. A na jinou školu jít? Tam nebyla taková obce? To podľa mňa by som všade mal tento problém. Ja som chcel na bilingválny gymnázium a ja ďakujem asi mojim učiteľom, že som to zvládol. Že oni ako keby brali do úvahy, že tak tento tu nie je na to, že by sa učil. Že oni vedeli, ja som bol taký, že keď mi dáte 4, to bude v poriadku, ja nepotrebujem lepšiu známku. Niektorým to bolo ľúto a niektorí boli, že však asi vie, čo robí. Alebo možno vôbec nevie. Si predstav, že nejakej 60-ročnej pani učiteľke som povedal na fyzike, že ma baví hudba. mi poslala z tabule. No a od té doby si nebrečel ani kvůli nějaký emoci, jako repuješ o holkách? CS-ko, keď prehrám niekedy, tak to je to, akože sa skoro rozplačem. 16-14, keď prehrám. Neplačem už veľmi. Akože už, nepamätám si, že som plakal od strednej. Ale na strednej som plakal dosť. A jak dávaš ven emoce, když neplačeš? Robím písničky. Měl jsi někde nějaký konflikt s někým jako ze scény? Ne. Alebo neviem o tom. Ale nedostal som od nikoho distrek mierený. To tiež klopem na čelo, že vždy som mal s každým v podstate buď neutrálnu, alebo dobrú skúsenosť. Takový to je jakoby hodně maskulinní rapery. S nimi se setkáváš jako in the real life? Nebo to je kto? Nevím, třeba takový ty prostě drsný kluci. Jako Momo, Separ. Separa som stretol na Grape a povedal mi, že nerobíme akože rovnakú hudbu, ale cení, že robím, čo robím. Že nemáme, rovnakých fanúšikov asi absolútne, ale že vidí, že som šikovný, že to robím dobre. To som bol akože dosť rád. Ja neviem, kdo je u vás ešte takový akože? Luka Brasi. No, ale my sme akože v pohode. Úplne s Lukom. Mám ho rád. Aj on ma dúfam rád. My sme sa tu stretli prvýkrát v Prahe s Lukom a to bolo úplne zaujímavé. Lebo moje kamošky boli na Silvestra, na nejakej chate, bol tam Luka. Tam hrali moje tracky. Luka mal strašné nervy, lebo hrali dookola. Že to kto je? Že ešte raz ho pustíte a ho zabijem. A ja som sa strašne bál, lebo ja som predtým nikdy nestretol Luku a som si myslel, že Luka ma zabije, keď ma stretne. A bol som prvýkrát v živote v Prahe. Pod zemou vám tu chodia vlaky, nad zemou vám tu chodia vlaky, lietadlá, autobusy, auta trúbia. Som už... A sme vošli do nejakého baru, a neviem jakého, a bol tam Luka. Ja že... A nechcel som, aby sa nám stretol pohľad, vieš, tak som sa tak otočil a jak som sa otáčal, tak sa nám stretol. A on prišiel za mnou, tak to ma chytil okolo krku,
A ja som spomalil čas, že dobre, že to je koniec, hotovo, teraz ma zbije Luka a je koniec. A on že, no čo, Slim Soul living life. Začal som robiť srandu a zistil som vlastne, že je úplne v pohode. A vtedy sme v pohode. Co mamka říká na track Pussy Power? Tak ona je rada, že sa mu darí, ako sa mu darí. Moji rodičia neboli úplne zo začiatku s tým v pohode, že ja budem rapper. Já myslím na ten obsah toho, ty písničky. To je jedno, podľa mňa. Jo. A ví, co to je Pussy Power? No jasné, ja som jej to povedal. A co ona? Říkala, funguje to tak v životě? Že bola taká, že... A jak si jí to jako vysvětloval? Co to je? Co si jí povídal? Že čo je Pussy Power? No ona nevie veľmi po anglicky. No. Tak som jej povedal, môžem povedať na dávku? Ano. Že to je pičná síla. Doslovne, vieš, takže som si robil srandu. Jasně. A veľmi to nerieši. Ona je rada, že som rád. No a ono to tak funguje, že prostě ženy díky své super síle Ja si to myslím. manipulujou jako s kým? S chlapama nebo Podľa mňa to tak je. s vesmírem? Nebo... Podľa mňa so všetkým, s každou jednou planetou, alebo ja neviem. Je to tak podľa mňa. Máte také koření. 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 Jak se řekne slovensky koření? Korenie. Koření. Proste viete, čo máte robiť. Vždy, podľa mňa ženy vedia, čo majú robiť. Aby manipulovali? Nebo... Nie, všeobecne. Že mám pocit, Jako že... jak jako v pračce? Nebo jak to myslíš? Nie, myslím s chlapmi. Že to máte akože pod kontrolou. Podľa mňa to muži nemajú úplne takto pod kontrolou. Že ženy majú pod kontrolou celý ten stav, tie vzťahové veci, vieš? Jo. Že keby vždy dostanú, čo chcú, mám pocit, že vždy si aj tak nejakou cestou vydúbkajú. Možno to muž nevidí na prvý pohľad, ale nejakou zadnými vrátkami sa proste dostane žena vždy k tomu, čo chce. A jakože to je manipulace, nebo to je jako... Ja neviem, čo to je. Ja som rapper. Vzťahové poradenstvo som ešte neotvoril. Takže neviem, ale... Ale jako si rapper, ale věnuješ se jenom vztahovým věcem. A... Tak musí to tu niekto robiť, nie? No musí, samozřejmě, já jsem ráda. Máš super otázky. Tak keď som... Väčšinou, keď niekto so mnou chce spraviť rozhovor, tak mi poslal nejaký obsah otázok. A takže prvá otázka, prečo rapuješ? Kde si začal rapovať? Aké bolo tvoje vyrastanie v Košiciach? Takže 10 ľudí som chcel spraviť rozhovor a 10 ľudí mi poslalo obsah otázok a bol to tento. Nudný. Nejsi první, kdo to říká. Máš to vychytané. Vy ste profici, máte klapku. Som ešte nevidel nikdy. Pojď. Dobrý. Tak Šimon, pojď dáme outfit check. Co máš na sobě? Brýle černý, čiapka černá, mikina od chlapcov z Shoe Forever, tepláky černé, topánky zelené, baťužek černý. A značky, říkáš? Balenciaga, second hand, Shoe a triko, biele, obyčajné. Prada a škola. A co sluchátka? Stříbrný. A Balenciaga se nakupuje tady v pařížský, anebo online? Jak nakupuješ? Akože ja som si tam nekúpil nikdy nič. Jako v shopu? obchode. Furt si nejak doma sedím a si to naobjednávam. Ale boty, shoutout, mi dal Vojta Čep zo Section. Máš nějaký guilty pleasure? Co? Kyslé cukriky. Mám rád strašne. A jaký cukríky? Z Lidla. Sa to volajú, že kyselé ovoce. Kyselé ovoce. A to jsou jako bonbonky? Také želé cukriky. Také okrúhle. To je guilty pleasure. A co se týká konzumace nějakého kontentu, který jakože říkáš si, že to je fakt shit, ale miluješ na to koukat? Asi nič nemám také. Sa tomu vyhýbam dosť. Schválně? I na TikToku třeba? No mám takú už tú moju For You page, takú vychovanú, že už tam nemám úplné hlúposti, vieš. A co tam máš? Hudbu. A auta.
Na TikToku. A oblečenie. Ty jsi říkal, že tvůj top seriál je Sex Education. Už jsi viděl poslední sérii? A co dobrý? Mal som podľa mňa veľké očakávania z tých predošlých, vieš? Ale pôjde, pozrel som si to celé. Že žiadny seriál nedopozerám väčšinou. Ten som dopozeral. Jedinej? Jakože fakt? Nikdy som nedopozeral. No asi som už problém s pozorností. postihnutý z TikToku strašne. Nevládzem, ma to nudí všetko, aj filmy. Nevládzem pozerať. Nevládzem sa sústrediť na to, čo ma nezaujíma. Že len trochu. Keď ma to trochu nezaujíma, tak sa neprinutím proste si to pozrieť. Takže do kina nechodíš? Zvykol som, keď som bol menší. Mi príde, že tie filmy boli lepšie, alebo ja som bol menší. Jedno z toho. Asi to druhý. A ty si říkal, že posloucháš Magdy Marka. Jak jsi se k tomu dostal? Ja som skateoval a keď sme chodili na ihrisko, tak z bootstrapu hral väčšinou Magdy Marko. Tak prirodzene. I keby sa ma opýtala na albumy a na jeho diskografiu, tak to ti asi nevymenujem. Ale viem, že keď tam hral, tak... To není úplně skejťácká hudba, ne? Není? Tak hral tam, tak asi je. Vtedy sme ho všetci počúvali. A ja dodnes si ho sem tam pustím, tak z recesie. Mám to rád veľmi. A co posloucháš za hudbu, kromě Magdy Marka? Ja ti poviem, čo mi hral posledné, hej. Destroy Lonely mi hral posledný. Na koho posloucháš z Čech a ze Slovenska? Nick Tenda. Šikovný, mám rád jeho hudbu od začiatku. Rýchli kluci. Hoci koho si pustím. Neviem, ja takže mám také etapy, vieš, niekedy počúvam strašne veľa hudby, si pustím aj vás, aj Slovensku a potom nepočúvam žiadnu hudbu. Potom mám takú etapu, že nechcem počuť, nechcem rozumieť tej hudbe, nepustím si ani Česku, ani Slovensku. A kdyby si měl říct top 3 svoje interprety? Samej, ja. Ty máš spolupráci se Steinem a Kellinem na desce President of Sexico. Jak to probíhalo, tahle spolupráce? Čau si mi, nepřijedeš zítra do Brna. Čau. Přijedu. A vzniklo to strašne. Neznali jste se předtím? Videli sme sa v Banskej Bystrici, keď som hral, ale to bude, že čau. A prišiel som do Brna, super kluci, strašne srdeční ľudia. Ma tam privítali, majú strašne pekné štúdko, všetko pekné. A nahral som track. Pustil mi beat, že tu musíš nahrať. A s Kellinem ste sa nepotkali? No, Kellin bol vtedy preč, tak ja som nahral so Steinom, my sme sa, vieš, to bolo také, že sme sa 5 hodín rozprávali a 20 minút sme nahrávali, lebo sme sa 5 hodín rozprávali. Strašne dobrý typek. Taká proste dobrá duša, vieš. Vyzerá drsne, strašne potetovaný je drsňák, ale taká dobrá energia ide z neho. A nahrali sme track a potom som išiel do Košíc a písal mi sám, že či viem, čo sa stalo. A ja, že čo? A on, že nahral tam aj Kellin, tak som sa tešil, vieš, proste super track. Hit. To neprobíhá takhle vždy, že si lidi potkají ve studiu. Ty jsi ten typ, jako co chce se s těma lidma potkávat a tvořit společně, nebo ti nevadí, když se to přepinkne? Nevadí mi to, ale má to niečo do seba, keď sa ľudia stretnú, určite. No a ty teda jako tvoj nejoblíbenější rapper je samej, ale nemáte žádný společný track. Čím to je? Přemýšlej. My sme sa o tom bavili, že proste nahráme track, keď nahráme track. Že keď ho nahráme, tak vtedy sa mal nahrať, keď sa nahrá. Že to nebudete dělat na sílu. No jasné. To je, keby mám pocit, že potom tour to všetci očakávali. Že vydáme proste niečo spolu alebo predtým. Ale keď niečo nahráme, tak nahráme. A bude to najlepšie podľa mňa. No a není to tím, že už jste jinde každý? Jak jinde? No zvukově, jakože vlastně... Podľa mňa nie. Ne? Ja mám aj rapové tracky. Viem proste rapovať. Ja viem nahrať aj taký track, ja viem urobiť aj taký. Ja viem robiť hoci aký track, aký chcem, tak ho spravím. To jo, ale to chápu. Ale teď přece jenom jedeš určitý jakoby vibe, určitý zvuk, určitou náladu a samej jede úplně jako jiný vibe, jiný zvuk, jinou náladu. Jako samozřejmě to jde spojit do jednoho, ale bude to buď jeho zvuk, anebo buď tvůj zvuk, chápeš? No, někdo si bude muset přizpůsobit. Tak to je možno odpoveď, že
keď budeme sa cítiť náladovo rovnako, tak vtedy sa udeje ten track a bude najlepší, aký môže byť. Ale a co Šimon a sport? Ja som robil, že... Ja som si myslel, že sa zasmiali. Ja taky. Ja som športoval veľa. Ja som chodil na skateu, na kolobiežce, Ríšu Zelinku pozdravujem. Na všetkom, na bicykli som chodil, strašne veľa som chodil na bicykli. A teď? Už nešportujem veľmi. Ako je mi to ľúto, že som to tak... Sem tam idem, futbal si idem sem tam zahrať. Také nech sa hýbem, vieš. Ale nemám veľmi s kým. Ľudia nešportujú. Vieš, že ľudia nešportujú? Ľudia si už nechodia zahrať futbal. Keď som bol niekedy menší, som išiel na ihrisko, tak som sa s nikým nedohadol. Všetci sme boli na ihrisko, hrali sme futbal. Teraz nikto nejde hrať futbal, si tam sám kopem na bránu. To mňa mrzí. Ja som si všimol, že strašne málo detí je vonku. To je tiež také pre mňa. To je tým, že ja ako keď v podstate nemám čo robiť, vieš? Že ja si strašne veľa vecí všímam. A to som si všimol. Že keď idem do obchodiaku, len rýchlo si niečo kúpiť a zmiznem, tak tam sú všetky deti. V obchodiaku. Nikto nie je vonku. No počkej, ještě ty si něco říct. Jo, a v Bratislavě se dá jezdit na kole, ne? Tam je to celkem jako uspůsobený to město tomu kolu. Akože ja som chodil na horské kolo do lesa a keby som chcel ísť na kole do lesa, tak to je dosť ďaleko od toho, kde bývam. Bývam v centre, vieš. A ísť na bicykli, ja nerad chodím po cestách na bicykli. Ja mám na to taký svoj názor, že tam nepatrí veľmi ten bicykel. A keby som sa mal predrať cez celé mesto a do lesa a domov, by ma aj prešla chuť podľa mňa. Proč si mi living life? Bro, počúvaj. Je nejaký Šimi the Kid, on je z Bratislavy. A ja že tu. No to si mi living life, nie? Random. Ktorú? Som teraz vystresovaný. To je strašne trápne. Čau. Tak, dnes sme v Berlíne. Mám potom taký tlak na hrudníku. Čo ja som boh, mám rozprávať, čo je dobré a zlé, vieš. Ty už máš holku? Tak som bol z nej proste hotový. Je to najdrahšie, čo mám. Že všetky peniaze sveta mi nestoja za tú moju slobodu. Tak ja mám kamošov, čo si tam našli frérky a sú spolu, že 5 rokov. Najšťastnejší som proste vtedy. Kim Kardashian sa jak fotíš, to je vražda. Podľa mňa môže byť človek, čo má 100 000 body count, malý sex na prvom rande, k tým vzťahovým veciam a k tomuto je trošku ťažší prístup, tak aby som neexistoval. Keď počujem prasáckú vec v treku, Dollar Prince, keď to povie, tak je to strašne frajerské. Adam Mišik, čo prieš po tú holku pešo, more? Že nie, čo si, to je v pohode. A ona, že jo, ďakujú. Jaké nečakané, kokos. Ja mám na to, že zobrať hocikoho, hocikde. To je strašne tenký ľad. Čo? Nemáš zaplatiť. Som kúpil Supreme tričko, som ho predal nejakému debilovi za 350 €. To ma proste hnalo k tomu, že ja nemôžem to nemať. Mama ma je... Mamina by chcela, aby som bol lesník. Je iskra takej strašne pravej lásky. Dáme tu soutěž? Dáme tu soutěž. Soutěžní úkol bude jaký? Najvtipnejšia príhoda zo sprchy. Yes, to zní dobře. To bude dobré. Takže ten, kdo napíše nejvtipnější příhodu ze sprchy, od tebe dostane dárek, Áno. který teď nemáme u sebe fyzicky, Ne. ale ty mi pošleš fotku. Ja ti pošlem, čo to bude. Čo to bude. A tvůj manažer to pošle. Tak děkuji moc za rozhovor. Ja ďakujem moc. A těším se příště. Mějte se krásně.